chcem zdochnúť. Prečo práve ja som neplodná? Ja chcem deti. Čo ja teraz budem robiť? Volám políciu. Mama! Ty si mi povedal mama? To je Boží zázrak. Ja budem mama. Spinkaj. Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Boží zázrak. Čo to rozprávaš? Ja budem mama. Ako je to možné, keď si neplodná? Veď ti to hovorím, ty hlúpania, je to Boží zázrak. Dobre, a v jakom mesiaci si? Ty kráva, ja nie som tehotná, našla som dieťa. Čože? A kde je? Tam. Videla si to? Nie, a čo? Ela, to nie je normálne dieťa. Čo si hlúpania, nevidíš, aký je to milý chlapček? Mne sa nepáči. Prosím ťa, daj na ňoho pozor. Nejdem iba po veci. Idem s ním na piknik. Zavolaj. Ona je rozpráva. Mojej mame daj pokoj. Čo sa ty spravila? Ty si kráva. Tu máš súd. Ja ťa už v živote nechcem vidieť. A ja som mu nič nespravila. Teraz nie. Tiško. Asik si sa pokákal. Pozrieme sa. Tiško. Páni, a toto je čo? No, spinkaj. Kde sa pôjdem vyšťať? Teraz pôjdeš tam, odkiaľ si prišiel. Ah!